Ahojte, vitajte pri krátkom návode, ako si na Army Original vybrať bluzu. Začnem tým, čo vlastne my uvádzame do tabuliek. Uvádzame tri rozmery. Začína to šírkou v hrudníku. Tá šírka sa meria presne tak, ako to teraz ukazujem. 52,5 až 53 je šírka hrudníka. Beriate to od tam, kde je zošitý rukav, tá spodná časť, až po druhú stranu samozrejme. Nejak zvláštne to nenapínajte, alebo lepšie podané, my to nejak zvláštne nenapíname a ani to nenecháme skrčené. Musíte to pekne položiť, nejakým spôsobom vyrovnať, od jednej strany po druhu 52,5. Ano, toto je ten rozmer, ktorý by sme pri tomto konkrétnom produkte uviedli do tabuľky. Ďalej uvádzame dĺžku. Celková dĺžka bluzy sa meria tam, kde je zošitý golier, znova nie úplne od toho konca, ale vlastne tam, kde je zošitý, až po spodnú časť. Táto dĺžka má 74,5. No a posledný údaj je dĺžka rukávu a tá dĺžka rukávu sa meria vlastne tam, kde je zošitý, znova rukáv s vrchnou časťou bluzy, alebo teda s ramenom, s tým trupom, až po koniec. Toto je 59,5 alebo 60. Čiže tieto tri miery uvádzame. Úplne ideálny spôsob výberu takéhoto produktu, ako je bľúza, je, že si pomeriate podobnú bľúzu. Ak jednoducho máte doma niečo podobné, teda nejakú bľúzu, tak porovnaním tých mier s našimi tabuľkami si viete vybrať čo najpresnejšiu veľkosť, respektíve čo najvhodnejšiu. Určite neodporúčam pomerať si, ja neviem, keď nenájdete bluzu, pomeriate nejaké tričko alebo bundu nejakú. V žiadnom prípade nie. Musí to byť jednoducho bluza. Lebo tam má tiež určité, aby to sedelo, musí byť o niekoľko v hrudníku širšia a jednoducho bunda a tričko je úplne niečo iné. Čiže porovnávajte len bluzu s bluzou. Určite neprehliadnite údaje, ktoré uvádzame pod tabuľkou na stránke. Tie údaje, ktoré tam uvádzame, by mali ešte viac pomôcť, alebo teda vás nejakým spôsobom usmerniť pri tom výbere. Čiže ak tam niečo vpisujeme, určite si to prečítajte. Môže vám to v konečnom dôsledku pri výbere tej správnej veľkosti pomôcť. Ja vám ďakujem za pozornosť.